som lepšie ako rytmus, určite. Keby bolo niečo, Ježišmária. čo sa tým má stať. Ne. Som zabudol. Okrem neba. Aha, keby bolo niečo, Čo sa ti dá čo sa ti dá stať. zniesť. Okrem neba nado mnou a miliónov hviezd, tak by som to zniesol vždy znova a rád. Tvojim nohám dobré veci, ako vodopád. Lukáš, mám pre teba zlú správu, aj keď to opticky nevyzerá, ale si hluchý jak poleno. OK. Bolo to komické úplne. Chcem len povedať pánovi Rytmusovi, že jednoducho on by nemal byť v tejto porote. Prečo? Kvôli tomu, lebo on refuje a nemal by tu určite... Ale prečo sa vydám? Tak lebo jednoducho rap, no, čo už. A príbeh je čo? Tak dobre, hovorím, že Jak dobre, je to spev alebo nie? je to pesnička, ale jednoducho si myslím, že určite by ste to nemal byť. Ďakujem. Tak ja si myslím, že zase mimo. Pekne som ho naložil. A pozor, Lukáš ešte nekončí. Jednoducho Rytmus tu nemá čo robiť. Jednoducho nemá taký podľa mňa sluch, že by počul. No to ti tak ako tobie. Čo si mu jednu nepriťal? Však on sa zhodil, že neodpovedal ani Dobre. raz. A jak to vidíš dál, Lukáši? Tak nebude nič zatiaľ, no tak čo už. Možno na budúci rok. Keď tu nebude pán Rytmus, potom to vyskúšam.